Čaute, čaute. Takže o pár dní tu máme sériu našich pretekov Nahoď Carb Cup 2023. V štvrtok štartujeme prvý pretek, ktorý máme na Zemníku Vodovke, potom ďalší na Dolnom Bare. A týmto by sme chceli ukázať ceny, o ktoré budete súťažiť. Zároveň by sme chceli poďakovať našim sponzorom, bez ktorých by táto súťaž nebola taká atraktívna. Takže poďme si predstaviť jednotlivých sponzorov, ktorí nám venovali vecné ceny. Chceli by sme poďakovať hlavne týmto sponzorom, ktorí sú na tabuľke na našej zapisovacej. Dúfam, že bude úplne počerbaná. Máme tu firmu Delfín, ktorá venovala prúty, inkvizítory, taškovinu. Máme tu firmu Avid Carb, ktorá venovala oblečenie, termo, tašky, firmu Henkel, pracej prostriedky, Royal Fishing Club, zmesy, tigráče, fit tyčinky, ktoré vyrábajú z tigryho orecha, Black Carb, český výrobca od Miru Ešpandra, ktorý nám venoval spustu gulí, atraktorov, boilesov, firmu Giant Fishing, Lukáš Drov, ďakujeme za taškovinu v ich typickom kamodizajne, Herbalife, Rosťo Šmehlík nám venoval výživové doplnky v tejto taštičke. Ak budete mať záujem o svoje zdravie, môžete s ním hodiť reč, bude s nami na pretekoch. Ripomix, Zolinať, klasické balíčky od Ripomixu, veľmi pekne ďakujeme. Mikado, firma Katra, Nimro Kaščák, taktiež ďakujeme za vecné ceny, ktoré k nám ešte len dorazia. Zajtra v firme Bitner, ktorá už každoročne nám dáva tieto obrazy voucherové na plátno. Jazierkové centrum Peťomar, stabilne okysličovače do jazierok, firma, ktorá sa zaoberá hlavne jazierkovou technológiou. Firme JSC Robo Šťastný, ten nám nachystal takéto viaceré balíčky, čo sa týka halibut, peliet. Ďakujeme pekne. Potom tu máme firmu Fox. Takisto od firmy Fox nám príde zajtra špeciálny spombový stojan, čiže ďakujeme a mnoho iného. Firme Starfishing, ktorá taktiež, ako aj minulý rok, venovala darčekový poukaz v hodnote 100 € na ľubovoľný nákup značky Starfishing, Carbonly, Carbstyle a tak ďalej. No a potom tu máme firmu Hanako Slovakia, chalani, ktorí sa zúčastňujú týchto pretekov, nám venovali guličky. O týchto guličkách vám povieme potom špeciálne na našich facebookových stránkach. Čiže gule, popky, tu máme od nich, srdečne ďakujeme. Takisto chalani z týmu Diebites nás prekvapili a venovali nám zase do tomboli takýto sak vážiaci, čiže díky moc. Čiže to je skrátka alebo malý zlomok toho, o čo budeme súťažiť. Ozaj by sa na to tu všetko nezmestilo, čiže z každého sme vypichli len ozaj zo pár kúskov. A samozrejme asi tie najhodnotnejšia vec, ktorá vám zostane na pretekoch alebo po pretekoch, sú tieto nádherné poháre na Dolný Bar, na Zemník. Myslím si, že určite vás zaujmú a tá atmosféra bude veľmi dobrá, žhavá, aby ste vyhrali tento pohár práve vy. Takisto naša firma venovala za najťažšiu rybu voucher v hodnote 150 € na ľubovoľný nákup. Takže je o čo súťažiť. Tak ako minulý rok, čo malo veľmi veľký úspech, tak to bola tombola. Ak náhodou nevyhráte alebo nechytíte tú najťažšiu rybu, tak máte stále možnosť vyhrať ozaj exkluzívne ceny v tombole tento rok. Myslím si, že určite zaujme takýto nafukovací Foxový čln 2,5 metrový. Potom tu máme napríklad Foxový 60-librový elektromotor. Máme tu kreslo od Signetu, špeciálny stojan od Signetu, podberáky a mnoho ďalšieho. Nechcem nejako predbiehať, nechcem to ani všetko prezrádzať, aby ste sa mali na čo tešiť. Ja len to, že tombola bude ozaj bohatá, takže čo to dá na záver, aby som to nenapínal. Tešíme sa na vás
a myslím si, že aj keď bude pravdepodobne na prvom preteku veľmi teplo, všetci sa stretneme, užijeme si to a stretneme sa na ďalšom preteku. Ďakujem, čaute, vidíme sa.